Takéru tam Mace ušla, Ježišmária. Pán mal naspieva nejakú pesničku, ale tam čaká 3 hodiny a ja tu čakám 4 hodiny. On sa zbláznil, asi dal 2 hodiny. No, tak mu postrieľam tú bombu. No čau. Pozri, čo mám. No, čo to budem spievať? No tak daj medvedíci, také rozprávky, také pesničky tam, čiže tak. Dobre, batok spadol a za schody už nebude platiť. No tady je ten sviňar. No teraz poďme. Poďme teraz učiť sa ako tí vojaci. Dáme sem čápečky. Teraz poďme ako tí chodci na lešti. Hop, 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 hop. No, teraz tu uložím tie svrajdle, aj túto pokotinu, aj túto. A ešte tú kytarečku. Tak, a môžeme ísť. No dobre, a čo ideme dať? Na mape si všímam. Aha, toto je diaľnica, ktorá má vraj ísť do Sobraniec. What? No tam som prešiel také detstvo, toto sú také fotky zo Sobraniec, dediny, Soľozakovce, to je tá dedina. A tamto pôjdeme tam. Ukážem ti také detstva, ktoré to malo. No dobre, pripravíme sa ako ľobežky pôjdeme pát na... Aj, prečo nejde? Zaprvé, prečo nejde ti ten nasratý motor? Veď ja neviem, to stalo 2000 slovenských korún. Počkaj, ja musím to nejako spraviť. No, kde má tie klobúky poľské? No, zaprvé niečo nefunguje, takže je takto. Otoč, počkaj. Ale tie klobúky poľské, ty kokos. No, počkaj, tu ich dáme. No a čo tam vidím? No tak neviem, čo vidíš, ale tam je nejaký motor. Dám tieto parance, nejaké palacinky dole, tie srabce, ktoré ako vtáčiky v Marsu sú, dám tento benzínos, dám to takto, jak nie, takýto underground, boom, všetko tam pridám a bude to prdeli. No, môžeme ísť konečne. No na čo sme vstúpili? Nie sa na tejto poľské, jak sa to volá, tie klobúky. No a teraz, počkaj. A Maros, prečo nejde to? Ja neviem, Mat. Počkaj, niečo je... No zaprvé, nejaké je, daj mi tie zasrané náradie. No dobre. Počkaj, tu mám tie náradíka. Daj mi skutku. Daj mi kladivečko. Tak, pom, pom. Tak, dám ti takto skrutkovač. Dobre. Tu máš ten skrutkovač. A tu máš toto rýpadlo. A toto čo je za prkotinu? To čo je? To nie je rýpadlo, jak tvoje rýpadlo. Počkaj, už daj normálne. No tak. Dobre, ďakujem, všetko sme spravili, jak má. No dobre, má. Či pá, také ti svinia. Smer do našej dediny Soľokozovce. Sa sobrať, tak tam budeme mať ružoberok. Tak kamu tam mater... Ty kokot, to čo je? Zničené? Zajebané? Ty čo robíš? Ja tu chodím a nemám tu pambicu, keď ti ju treba. No ty si zasran, keďže teraz sme zbúrili tvoje auto za 2000 slovenských korún, tak si prdel. A jak to je? Keďže tvoje smrdľavé feťárske ruiny nie sú ani normálne. Ja! A to čo je? Počkaj, ja musím niečo spraviť. Pôjdem do tej horného bytu. A tieto veci pôjdeme zrať. No, tak, stávaj, nečum. A čo je? Chcel som ísť do dediny Soľokozovice. Ja si spravím vlastný tábor. Keď si taký malinký, tučný. Ty pad. Tak, spravím si takýto stromeček. Nech nie je taký silný ako tvoje brucho. Ale keďže tam nereaguješ, tak čo? Budem ťa smiešniť. No, pridáme tu tvoju ihlu, nožíky, paprče. Tak, Manos, ty čo robíš? Tak, pridáme stromek, aby to tak bolo. A nie, že tie veľké osoby nie sú Vianoce. Tak, toto preč dáme. No a ostatné...
A ty čo robíš? Hej, počkaj, pozeraj. Musí to byť isté ako tých sojokozoviciach. No počkaj, ja to idem spraviť. Ja tu ešte pridám ďalšie veci. Tu mám nejaký... Neviem, čo to bude, ale poznačil som toto. Takže tak. A samozrejme, tak to spravím ešte taký stromek. Alebo smrek. Neviem, ako sa to volá, ale to vypadá ako smrek. A ty čo robíš? Ja tak to robím. Aha. Lodička. Vidíš? Budeme mať loďku aspoň v tých sojokozoviciach. Ale tu sa pozeraj. Vidíš? To je isté ako to. Počkaj. No čo? Ja ti tu dám tento vaničku, te pôjde plávať tá tvoja loďka papírová. Wow, tak to bude perfekt. Namaľujeme tvoju stenu na akorát, na takú lesnú. No, aha, vidíš? Tak aha, dobre. Ja pridám mince, nemusím mať tam, nebudem mať peniaze. Tam pridám hrbík a ty čo robíš? Pozeraj! Hej, ty blázen, ale nie, robím si srandu. Dáme preč tieto korváčiky a toto sú kvietky, chápiš? OK. Pridáme sér a nevieš tam jebrať. Pozeraj sa. A čo to tak? Počkaj, ja dám preč tieto. Tak. Tuto pridáme. A pozeraj. No počkaj, ale tu ešte pridám ďalšie matky. No dobre, keďže si taký nemotorňák, tam aj ja. Tieto tulipánky. Ja pridám to plátno z našich fotografií. Tak, náš Spišský hrad. Vidím. No to vyberá ako Spišský hrad. Akurát. No, samozrejme, aha, ty máš asi úplný kokot. Dajme preč tú stenu. A tu, aha. Toto spravím. Vidíš? Ja spravím takéto mesiace a ešte toto, aby to bolo ako vypadaný mesiac. Chápeš? Tak. Hotovo. No, tie fotografie z tých sojokozoviec vypadajú úplne isté. Máme to a to je hrbík. No, stan máme, všetko pripravené. Zober si tie poľské klobúky. Bum! A teraz mám poľský klobúk. No ak ti treba, tak aj ja mám poľský klobúk, blázne. Tak, šup tam. No, pad a mat. A je to. Dobre, a teraz poďme. Zapustím vaňu, napustím si túto kľobáčiu, mňa sa zažerie. Ale prestaň, keď je to výlet, tak čo? My má taký domovský, pane Bože. Malé koníky ľúbi, Boh milujú ma aj mňa. Máte zásad. Ty čo spievaš o mne, pane Bože? Vyrobený production v roku 2026. Keďže asi viete, že námet a scenár mám aj ja, no bohužiaľ nie tak. Ja neplánujem námet a scenár, len podľa toho. A niektoré mám aj gramatické chyby, takže dávajte si pozor, ak uvidíte nejaké chybičky, chápete. No za prvé, tak toto je epizóda a ešte spravil vinári, takže potom to pridám do zoznamu. Dobre, ďakujem za video, poprosíte mi like a odber a čaute.